aby sa tie dovolenky platili. Už sme tu. Ježišmarja, ďakujem. Tam sa budeme lyžovať! Čin, čin. Dámy a páni, tu bol Juice. A naozaj, hej? Ja som ešte na antibiotikách. Povedz do vlogu, ale trošku sa bystri. Na 31, najkrajší muži v celom Obertauer. Pozor na to. Ja točím vlog na YouTube. Sure, sparkling on again. Thank you very much. Môžem vám niečo povedať? Takže dneska tu máme krevetky s veľmi príjemnou espumou. Slečna Natália to nemá, keďže je tu bezlaktózová. A pozdravujem všetkých sledovateľov Cynthia Mua blogu a prajem dobrú chuť. Stunning. I'm a Nádherné. bitch, I'm stunning. Ideme si nabrať raňajočky. Máme takto trošku vlákniny, zeleninka, syríky, aj ovocíčko a tam jedeme lyžovať. Sovku. Takto krásne slniečko máme. Jedem lyžovať! Poďme do toho. Daj, poď sem. Ja nepijem, ja mám antibiotika. Vajnoty. Ale stopuj, štínu, ďalší, stopuj. Kajzenšmážen. No ja. Tu si ideme dať. To je moje obľúbené jedlo na lyžovačke. S krásnym výhľadom. A výhľad je tu. Ajajaj. Životík. Životík. Poďte tu, chlapci. Čaj som si pýtala. Jedem. Na zdravie. Na zdravíčko. Cynthia, si reprezent východ, tak sa ukáž. Šup to do Gagora. Zjedz. To je najlepšie na sa tu tom takto celom. zabijem. Poistenie máš? Aj ty by ti neplatilo, keď si opitý. Týždeň. Už ide. Opa! Hej, Tati, go! Stále sa lyžujeme. Toto je naša večera. Takto mi tečie slinka. Natáčame vlog deň 2. Wow! Wow! Ha! Ja nechcem byť od snehu, idem do piče. To nestíham. Líže písci. Ideš! Wow! Toto mi zasnežilo mobil! Lepšie. Nepoveď rovnako, ja to zdám a po tej strane začneme. 3. Aha, dvakrát! Ja som si na to napila, lebo som v strese. Si na to ready? Toto si ešte nezažila podľa mňa nikdy. Ale nebudeš kričať. To nie, nebudeš kričať ani plakať. A môžem píšťať? Môžeš. Píšte áno. Áno. Mám menovať lepšie duo, ako sme my. Že počkáš. A nepoznám lepšie duo. No, tak ani ja. No nebuď plakať, ja by som už plakala. Mne sa už chce. No, ďakujem. Ja by som plakala raz, keď si to písala. No, ďakujem. Už to si nechám. A ja si to chcem prečítať, hej. Všetko najlepšie. To tu dajte kolovať. A ešte jeden darček. Čo? Joj. Nedúfam, že nerob si plány ten dátum. My ideme na rande, ale kde? Môžem to zotrieť? Musíš to zotrieť, čakaj, ukáž to takto ešte. Počkaj.
Poď. Strašne To zatrieť, kam ideme. Ideme do Paríža. Paráda. Ďakujem, bože, ja sa teším. A ideme len my dve. Ideme len my dve. Počkaj, my s Igorom sme vítaní, ale že vraj. 1. apríla sme mali výročie Madeiru, tak som to chcela na apríl naplánovať. Mám horečku zlatou nocem, dály. Red Bull. Krajina vina. My tu iba papame, lyžujeme a wellnessujeme sa. Máme Sara Pergetiamo. A sem tam pijeme, ale dneska nie. Už teraz to natáčame, ty. Je to posilmejka. Nie, ale ty môžeš prevrhnúť? To bude dobre. Ten stroj nechce poslúchať. A to jedna stále na teba pozerala. Check it out. They say I'm really sexy. The voice is my lady love. In the back and in the front. Máme tu takú zásoby. Vracem sa.